Ahojte priatelia, v tomto videu vám ukážeme, jak si vyrábam uľové dná. Včelárím na rámkovej miere 42x17. Toto dno bude také univerzálne, bude tam mať aj odnímateľné sito, bude tam mať možnosť zberu peľu a potom ešte také vyžieracie dno a na čistenie po odviečkovaní. Keď vytačame med, tak ako dám vyžrať včelám ten vosk, oni ho pekne vyčistia a vystávajú tam také dielo. A to, aby sa mi to zmestilo, tak si potrebujem urobiť také vyššie uľové dno. Keďže včelárím na rámkovej miere 42x17 a mám 12 rámikov, tak vnútro úľa bude 440. Mám tu také smrekové priebežky o hrúbke 2,7 cm. Takže finálna šírka aj dĺžka toho úľa bude 494 mm. Výšku dna mám teraz 14 cm a teraz si to spravím na 16. Tiež ten zadok mám tu 4 cm dosku, tu mám 4 cm medzeru, mám ďalšiu dosku 3,5 cm a 2,5 cm medzera. Tiež tú vrchnú dosku si teraz urobím 3,5 cm a tu budem mať 6,5 cm miesto. A to kvôli tomu, aby som tam vedel dať takú tácku. Ale to všetko vám ukážem čoskoro. Máme dosku narezanú, tento rozmer je 494 a tento rozmer som nechal taký, aký bol. A teraz si z toho napilíme 16 cm pasy. To budú boky môjho uľového dna. Ďalej budeme potrebovať 3 kusy 3,5 cm šírku, 1 kus 6 cm. Mám tu napilené, tu mám 3 kusy 3,5 cm šírky, 1 kus 6 cm a potom tieto dve kusy potrebujem zakrátiť tak, že budú o taký kus menšie. Pilu som si tu neprestavoval, tieto dve kusy iba takto si tu priložím, dám sem tieto dve kusy a odpílim to na pile. Bude mi to presne sedieť. Som si to tak na sucho troška poskladal. Tak toto vyzerá. Toto bude zadná strana. Túto časť ešte tu takto vyrežem. Taký zárez. To bude dnuka v tom zapadnuté. Toto tu bude 2,5 cm od spodku. Prednú stranu tiež takto zarežem tu a bude to vpadnuté dnuka. A toto nechám tak, toto nalepím na tupo. Toto urobím preto tak, aby to bol pevnejší spoj, bude to zlepené na tej strane a ešte stadiaľ toto bude zašrobované hore. Nebude to šrobované pozdĺžný vrút, ale priečný vrút a ten bude v tom dreve držať cez vlákna perfektne so skrutkou. To lepidlo, keď tam dám, to bude nerozbitné. A ešte teraz som pozeral, že z tohto tu dreva, čo mi tu ostalo, dúfam, že to vidno, tu je lepená tá priebežka, tu je jeden spoj, druhý spoj, tento je asi 4,5 cm, takže z neho si urobíme ešte spodné lyžiny. Ešte si to odpilím 4,2 a toto má 4,5, tak presne na tom spoji, čo to bolo lepené u nich vo fabrike, také spoje, že sa to rozpadne po čase v exteriéri, čiže
dám tu 4,3 a 4,3 a urobím si z toho 2 lyžiny na spodok tohto uľového dna. Priatelia, zatiaľ to vyzerá takto. Toto je predná časť môjho uľového dna. Tu bude ešte letáč. Stadiaľ budú dnu včely vchádzať dnu. Ešte tu urobím takúto vložku. Sem pridám, ale z tenšieho materiálu. Nechám tam medzeru 1 cm. No a potom tu bude ďalej potom sito, ktoré bude odnímateľné. Tu chcem vyššie toto uľové dno mať, ten priestor tu, aby som vedel robiť také rôzne špeciálne zásahy na včelstve, ale to si urobím iba na jednom včelstve. Hlavne o tom ide, aby sa mi tam zmestil nejaká mysa na vyžieranie viečok po vytačaní medu. Napíral som si ešte také podstavce 2,5 cm. Sú vysoké, dal som ich aj tu. No a teraz si tu urobím taký hranolček 1x1 cm na jednu aj na druhú stranu. Ešte mi tu ostalo z tej dosky toľkoto, takže z toho si to ešte vyrobíme. Mám tu vyrezanú tú lištičku aj na jednu aj na druhú stranu a teraz si urobím dookola rám a do neho dám sito. Rám bude rozoberací. Priatelia, je ďalší deň, ako tak pozerám na tie bočné látky vodiace. A 10 na 10, to je príliš málo. Urobím 15 na 15 mm tie hranolčeky a tu potom ten rošt budem mať vo výške 20 mm, nie 25. 20 mi bude stačiť aj na to, aby si to bolo rozoberacie. Idem sa pustiť do práce. Mám napílený čap aj dlap. Tu mám dlap. Tu mám čap. Teraz si to poskladáme s tou mojou značkou, aby to bolo na jednu stranu. Čo tu mám tie C-čka.
Tak toto vyzerá. Tu bude letáč. Čiličky vletia. Pôjdu ešte po rovinke. Potom tu budú mať ďalej sito. A tu bude zadný otvor. Takže paráda. Idem si vyrezať sito do toho. A skúsim zasunúť do tej drážky. Je dosť tenké. To sito, čo mám. Mal som aj hrubšie, ale neviem kde je, ale tak možno, že tam iba také zbytky budú, tak by som musel ísť kúpiť. Využijeme to, čo máme. Mám vyrezanú sieťku a tu som zahol ešte tie konce, aby to bolo troška pevnejšie. A teraz ich zaklepem s gumeným kladivom. Sieťka v ráme! Je to tu. Čiže tak, pokračujeme ďalej. Vyrezal som si ešte predné dvierka. Tú prednú stranu som si dal pod uhlom. Túto tú stranu. Túto tu. Troška je to pod uhlom. Nemeral som koľko, iba som to podložil s doštičkou. Aby keď dám takto letáč, aby to bolo troška naklonené do dola. A urobil som to nie z tej prebežky, ale z týchto dosah, čo tu mám, aby to bolo z jedného kusu. Takže tu majú ten vstup do úľa. Samozrejme, že tu je obrovský otvor. Takže ešte som si tiež z jedného kusu urobil takúto doštičku v hrúbke 15 mm. A tu takto znútra tu zalepím. Výšku tu má 9 cm a tým pádom tu dole mi vznikne centimetrová medzera. A tu mám priestor potom na obmedzovanie toho vstupného otvoru do úľa. Tu by som dal potom takú doštičku s takým malým výrezom, väčším, alebo to úplne vyberem preč. No ale toto vyberám preč. Majú to celé takto pekne otvorené. Môžu včielky liezať, no. A teraz príde tá časť, kvôli ktorej si robím také toto vyššie. Toto dno o 2 cm je to vyššie, ale v podstate tu vzadu som na iných tých mojich úľoch mám túto vrchnú látku 4 cm. Tu som dal iba 3,5, tým pádom mi tu vzniklo viac priestoru. A teraz si urobíme vyžieracie dno na odviečkovance. A teraz použijeme špeciálny lusk prstom.
Priatelia, mám tu viečka. Včera som vytačal med agatovo-lipový. Teraz tieto viečka vložíme do toho nášho dna. Už som to prichystal pre včielky. Nech to vyjedia. Asi urobím tak, že im včielok tu je na syte. Nechcem ich pozabíjať. Jedna včielka mi tam behá. Otvorím im letáž, nech mi tam nechodia. A dáme im to takto. Super. Otvoríme. A pozrieme sa za 2 dní, ako tie viečka spracujú. Dúfam, že to bude podľa mojich očakávaní výsledok. Priatelia, ubehli 3 dní, teraz je večer. Ideme pozrieť naše vyžieracie dno, ako to vyzerá. Super včielok tu je. Vechnutých, ale tá furt to ešte vyžierajú. Takže im to tam ešte nechám. Som myslel, že už to bude poprestavované, že to bude suché, ale oni furt ešte na tom makajú. Takže ešte im to nechám všetko vyžrať a potom o pár dní im to vyberem. Tu už začali stavať, ukáž sem, Verku. Tu už začali stavať nejaké dielo, tak som si to predstavoval, že všetko to tu tak poprestavujú, bude tu jedno také blúdisko z toho vytvorené, ale asi potrebujú ešte viacej času na to. Ubehlo 6 dní a teraz si pozrieme to naše vyžieracie dno, ako to vyzerá. No, včeliček je tu požehnanie. Už to vyzerá tak, jak som si to ja predstavoval, že to bude vyzerať. Vystavali z toho takú divočinu, tunely. A toto ten zbytok, to už im tam nebudem nechávať dlhšie. Už im to odoberem a vytopím to. Je to čistý vosk. Paradzinka. Radné blúdiska si tu narobili. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!